snažím obe udržiavať a zvlášť pre nás v čistote. Ja som ho videla, on keď fotil tie popolnice. On išiel na zastupiteľstvo, ja som mala dve popolnice. Ja mám jednu, ktorú som dostala, do ktorej zachytávam len lístie. A tú popolnicu budem používať vždycky, pokiaľ nepadnú posledné listy zo stromu. Ja som si kúpila aj na bránku také zátarasy, aby listie nepadalo u mne. Ja si ho nebudem predsa, to je obecné listie, dávať do svojej popolnice. Lenže ráno už si to nefotil, ja som tam videla, keď si to fotil. Prepáčte, pani Prejorová, ja som vás nastavila, že ja vás fotím permanentne, pokiaľ budete z baráku na listu. A ako náhle sa vyžite nejaké popolnice, tak mám dávať svoje listoto, alebo z každého roku s vašimi fotografiami. No. Takže opäť, ak spomínate nejaký jeden konkrétny deň, tak to nie je pravda. Až proste poviem, že aha, toto skutočne nie, tak ten občan to dostane vyrozumenie.
Pani starostka, ja sa chcem opýtať, neviem, či máte vedomosť, že sú nejaké rovno položené betóny, nejaké zátarasy na tomto, na hlavnej križovatke. Je to tam veľmi nebezpečné, ja sa chcem opýtať, či vaša švagrina vlastní až po krajnicu tam lesa?